Ako sme už v našich príspevkoch spomínali, aj spoľahlivý podnikateľ môže byť neúmyselne súčasťou podvodnej schémy a v prípade obvinenia z účasti na daňovom podvode sa môže stať zodpovedným za DPH, ktorú jeho dodávateľ neodviedol. Čo robiť, aby ste sa takejto situácii vyhli? Poprvé, najdôležitejšie je nepodceňovať daňovú kontrolu a zabezpečiť si odborný dohľad alebo fundovaného zástupcu od samotného začatia daňovej kontroly. Po druhé, musíte vedieť preukázať uskutočnenie zdaniteľného obchodu osobou uvedenou v predkladanej faktúre, pokiaľ si uplatňujete právo na odpočítanie DPH z predkladanej dodávateľskej faktúry. Po tretie, vaša evidencia musí byť čo najpresnejšia. Napríklad fotografie z vykonaných prác, prípadne realizácie, dodacie listy, CMR, zmluvy, objednávky, preverenia dodávateľov a iné. A po štvrté, je dôležité, aby ste boli obozretní. Preverili si svojho dodávateľa, či nie je v zozname daňových dlžníkov, či spoločnosť dodávateľa nevykazuje záporné vlastné imanie, prípadne iné podozrivé skutočnosti, ktoré viete dohľadať napríklad aj cez Finstat.